V každom prípade zvýšené ceny energií musia byť riešené na európskej úrovni, tak ako bola riešená pandémia, aj táto kríza musí byť riešená na európskej úrovni. Som za to, aby jednoducho sme zastropovali ceny energií na tej európskej úrovni, ale zároveň v podstate, aby sme celoeurópsky zdanili všetkých tých, ktorí dnes zarábajú na vysokých cenách plynu a elektriny.